Ahojte, ja vás zdravím z mojej obývačky. Včera som vysielala na tému... Ježiš, ja si to teraz neviem spomenúť. Nevadí. Ale včera som vám slúbila, že vám ukážem, ako to u mňa vyzerá, keď pletiem košiky. Ono v podstate, môj manžel vždy, keď ide hore na galériu, teda do svojej kancelárie, tak vždycky ide tak, že ako to nechce vidieť. Ono v tejto chvíli je to také akože veľmi dobre vyzerajúce. Býva to tisíckrát horšie. Takže ja otočím kameru a zatiaľ vy, ktorí ma ešte nepoznáte, volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa pliesť košiky. A môžeš sa to učiť v pohodli svojho domova. Ja to otočím. Počkaj, kde je ten... Aha, tu je otočené. Dobre, takže obývačka. Vyzerá to takto. Takže kladivo, papierová šnúra, štetce na stole, servítok, troška pedigu. Tuto mačka sa hrá s tou kukuričnou šnúrou. To som ešte nedoplietla, keď som minule ukazovala obrázok. Teda ukazovala som ukážku, ako sa pletie s kukuričnou šnúrou. Tu sú kliešte, takže keď pes chodí na sedačku, čo chodí, tak to môj muž je alergický, lebo kričí, že teda, aby sa pes nepopichal. No a teda takto sú hodené pruty na zemi. A to je ešte taký fajnový poriadok, to naozaj vyzerá, že to je ešte veľmi dobre. Tak teraz to otočím na seba a ideme, lebo toto je jedno z mojich hniezd, v ktorých tvorím. A teraz poďme na druhé hniezdo. Aha, dobre, takže toto je chodba. Otočím to znova, to bude troška tmavšie, ale teda, aby sa vám nezdalo, že som len v obývačke, takže tu je komoda, chodba, tam má kabelka, no a rukavičky. No a teraz tuto sú zbytky, ako keď som strihala pedik, tak lebo opravujem tieto košičky, čo som robila dávnejšie a trošička sa pobabrali, tak ich opravujem. A teraz tu je ďalší ostrovček. Tu mám vodu, tu mám košičky, ktoré budem opravovať. Toto je tu navyše. A tu sú tie košiky, ktoré budem robiť teraz každý deň. Volačo z nich. No a tuto to máme rozložené. Takže takáto fajnová siesta tu je. No a ja idem tie košičky pliesť ďalej, aby som ich dokončila, aby som ich mohla do konca týždňa poslať. Vy, ktorí ste sa prihlásili ešte teraz neskôr, ak počujete, vidíte, napíšte dole wow, alebo mi napíšte, ako to máte vy, či máte pekne upratané, či máte pekne rozložené svoje veci pri sebe na jednom mieste, alebo či to máte tak dobre porozťahované po celom príbytku. Lebo hovorím, môj muž, keď ide, tak to si dáva ruku, aby to nevidel niekedy. Ale teda... Čo už narobíme, no? Keď tvorím, tak som v takom tvorivom hniezde, aby som mala všetko pokope pri sebe. Niekedy to zvlákam, niekedy to mi aj on pomáha. A ešte najlepšie, keď vám vysielam niekedy z tej zadnej terasy, tak keď začne liať, pršať úplne, tak to utekáme všetci a nosíme, čo sa dá, aby sa to dalo dovnútra. No a tak napíšte teda dole do komentárov. Ľuba, Macak, dobrý večer. No, to je ešte poriadok. Mňa niekedy ani nevedia nájsť v mojom tvorivom bordeli. No, tak som povedala, že toto je najľahší level tohoto všetkého. Emanuelko, čo by si na to povedal? Tak. tak neprezradí.
Takže Anna Ružičková, u nás to je niekedy ešte horšie. Hanka Švedová, ešte nemám, ale budem mať porozťahované. Čo? Ani sadnúť si nemám. Áno, niekedy si nemá nikam sadnúť. Tak dajte obrázky, ako to u vás vyzerá, keď pletiete, aké máte to hniezdečko, ako to u vás vyzerá. Nech sa pozrieme aj my, že teda, aby sme nemali tie pocity viny, že len u nás je taký nejaký ten extra tvorivý neporiadok. A poriadok, tvorivý poriadok. Aha, tvorivý, takže tvorivý poriadok, a preto aj tá moja horná dielňa, kde mám zase pletacie stroje a šiace stroje, tak to voláme tvordeláreň. Nie bordeláreň, ale tvordeláreň. Takže ukážte vašu tvordeláreň dole do komentárov. No a vy, ktorí ste, ktorí ešte nie ste v skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, tak sa tam prihláste. Čakajte, ja sa posadím lepšie do toho sedadla našeho. Tak sa tam prihláste, Pedik a kurzy s Rybiškou, ja sa tam príjmem. Tam vám hneď dávam 5-dňový kurz zdarma na pletenie košikov z Pedigu pre začiatočníkov. Počkať, Jarmilka píše volače, ja si to pozriem, že čo, lebo nech to nežmúram. Jarmila, dám, je jasné, že mám všetko rozložené po celej izbe a to ešte len začínam, to ešte len bude iná sranda. Ale hovorím, pošlite fotečky sem dole do komentárov, nech to vidíme, nech sa prezradíte, jak ja. Že to ešte, to radšej tam je dielňa, tam ani nejdeme, lebo to je ozaj tvordeláreň na druhu. No ale tam, kde sa tvorí, no tak jak to inak môže byť? No a vy, ktorí ešte chcete si objednať tovar, pedigový tovar, alebo teda pedig na pletenie košikov, tak www.rybiska.sk, obidve i mekké, dve s. No a majster uzávierok, dámy, ako pribúdame do skupiny, to ma veľmi teší. Je to úžasné. A chcem vás len upozorniť, že v podstate sa chýlime ku koncu roka, už v obi sú vianočné ozdoby, takže tento kurz je len jediný a len teraz bude, toho 1. oktobra plus 7 dní. Naučite sa v ňom tie košičky, čo ste videli tuto v chodbe, široký košikársky cop, rámovú uzavierku, a teda už vy, ktorí ste v skupine, môžete pliesť podľa videonávodu knapovú uzavierku. Veľmi sa teším, že Baru to takto krásne dala na pána, úplne úžasne. No a čo ešte dodať? Napíšte do komentárov, že teda dajte fotečku, ako vyzerá vaše tvordelárske hniezdo. A v podstate je to asi dneska všetko. Majte sa krásne a do pletenia.